Zem nikoho. Peťo mi ide zdrhnúť s autom. A musíme sa ponáhľať, lebo chceme stihnúť západ slnka v Monument Valley. Horse poops. Indiáni tu litterujú. Stop littering, please. Ideme si zrobiť klobásu na plynovom variči. Ideme si zrobiť večeru. To volá. Ktorú mamu voláš bič? Povedz dačo našim slovenským spoluobčanom, Peťo. Zdravím všetkých reperov a veľa buzerantov, ktorí sa rozhodli, že s nami nepôjdu a teraz nemôžu cítiť moje skvelé prdy, ktoré mám v tomto pasu. To môžu byť šťastní, že to necítia. Čo? Chuck Norris? Chuck Wagon. Už im vybledol asfalt, tak dávajú nový. No ostrý, ostrý. Toto by si ináč mohol prepnúť teraz, keď si natáčam video. No, to je dobre k tomu. Podržím sa ako v Counter-Strike. No čo čumíš? Nevidel si Slovákov ešte v Amerike? V druhých tričkách? To je fialové. Čau, Pešanda. Ideme ďalej, ponáhľame sa. Z jednej korony, čo sme kúpili Devil's Tower v predajni. No a teraz si to pri západe slnka chillujeme Wyomingom a čakáme, kedy bude to niekde oprieme. No, a chcel som povedať ešte niečo o klobáse, ale to by som zase pozeranský. Lebo si chceme kúpiť klobásu na počesť Peťových mení. Čo sme tu kúpili? Na záver si pustíme nejakú super pesničku, napríklad toto. Peťo ešte stihol poslať 20 pohľadníc dneska. Treba sa prestať hejtovať. No, sa držíme, preto nikde nestojíme a fotíme zájazd. Každý chce byť šéf, každý chce byť pán, ale každý sám. To sú pravidlá, podľa ktorých hrám. Nikdy nezradím môj tým, oni sú jediné, čo mám. Jedna šesť. Chcete urobiť defilé svojich pohľadníc? Milión? Mount Rushmore, kde sme posrali systém a nešli sme na parkovisko, v ktorom sa platí $11 za parkovné. Na to, aby sme videli tých 4 velikánov z dejín Spojených štátov. Boli pekné zvieratka. To je asi všetko na dneska. Dovidenia. To asi niekde zalomíme, ale čo, lebo už bude treba jesť, bude to bude sa vám dobre variť klobása nad fajným novým varičom. No dobre, ideme, zase sme stratili čas. Poď. Pustím tam nejakú hudbu zase, počkaj. Nie, že dáš zase dať to isté, daj tam dačo iné. Hej, bizón! Buffalo! Zdvihni hlavu. Yes. Nechaj ho. Kamoš. Wow, nechaj, počkaj, musím byť ticho. Paráda, tak sa. Ide si po svojej ceste, ktorá sa rozbehne a otlačky urobí do kapoty. Čo robí? Sere? On sere. Ty kokso, to je záber. To je paráda.
Cica! Cica! Ciciak, pozri, čo tam má medzi nohami, ty. Stoj, veď to riti brzdi. To nemôžeš zase takto obmedziť, už sme ho ohraničili z dvoch strán. Sice... No do riti, zatváram okno. Čau, pešák. Do riti. Hýbaj, poď. Čau, pešák. Do riti. Hýbaj, poď. Čau, pešák. Do riti. Hýbaj, poď. Si kokos. Ty vole, ale pozrel na mňa, ja som sa posral skoro do riti. No poď kamoš, výstavný kúsok. Tíno mi o to hovoriť. Takýchto kúskov sediaci byk ulovil. Svietiš na ňo svetlami. Blikni ju. Má inak malé hádko. Tak čo celý deň chodí po tráve, sa tam pasie, tak aj na betóne sa môže popasť. Dobre, môžeš ísť tak blízko zase pri ňom. Robíme také promo videjko. Také ani rytmus nemá. Neviem, ale ja si myslím, že sa už raz naserie a ukáže nám, akú má silu. Nahráš video? Hej. Poď sem, ja ti neublížim. Dá riti, už ide preč. Yes, dá riti. Myslím, že im stíska tam tým. Ty kokos, takto blízko popri nich ide. Počkaj, idem sa odopnúť. Asi ho červené svetla lákajú. To si prežúva, ja to kašlem. Nazdar. Koľko to máme? 5:30. A oni takto raňajkujú. Majú asi veľa práce dneska, keď už tak skoro raňajkujú. No čo? Ešte ukáž tvoju bielu riť a môžeme ísť. Sledujeme Old Faithful, Peťo je nejaký sklamaný, že či to je všetko. Ale podľa mňa to bola pecka.